No ahojte. Čaute. Došli sme na jednu rádiokomunikačnú stanicu po sovietských vojakoch, ale tento dým za nami, To je autogén. to je autogén, už pália tie stožiare, ktoré vám sem hodím niekde na fotku. Že ako toto vypadalo, bol tu jeden obrovský bunker, ale už nás tam nepustili, bohužiaľ. Pozerajte sa. Celé stožiare sú už rozobraté a už to kúskujú. A bolo tu cca asi tak 30 stupov. Neviem. Jedna maličká miestnosť, nič viac. Nič viac. Ale bolo to ruské, lebo biele tehly, biele tehelné, len Rusi robia z bielých tehál budovy. Toto miesto sa volá Bars 504 a je to vlastne komunikačné zariadenie postavené sovietskou armádou zvané Bars zo skratky Brone Automnaja radiosystéma. Z takýchto stredísk v Maďarsku sú dohromady 4. Toto malo číslo 504, ale tak dlho sme otáľali, že sme nakoniec zmeškali. Princípom činnosti siete je vysielať rádiové vlny do dolného vzdušného priestoru Zeme, tzv. Troposféry, ktorá ju odrazí späť a prijíma tento odrazený signál z inej stanice. Členské štáty Varšavskej zmluvy a Sovietsky zväz začali prevádzkovať systém Bars od konca roku 1987. Podľa pôvodnej myšlienky 26 stacionárnych staníc mohlo úplne pokryť oblasti prepojených štátov, čo v podstate znamenalo vzdialenosť stoviek kilometrov. Gorbačovova glasnosť a perestrojka už prekazili poskytovať kompletné nasadenie a prevádzku. Aj keď takto vyvinutý IT systém mohol už uskutočniť priamy prenos dát medzi Vladivostokom a východným Berlínom. Tu sú ešte vráta. Vráta. Originály ešte sú zasadené. Dneska som si na tento výlet zo sebou zobral načelita Rečinského. Neviem, kde sa podiel. Tu je v tme. V Sovietskom zväze bolo v rokoch 1983 až 1987 postavených 5 objektov, v Poľsku 7, 3 v NDR a Československu a 4 v Maďarsku a 4 v Bulharsku. V prípade Maďarska museli 3 stanice Bars 501, 502, 503 financovať náklady na výstavbu a prevádzku Krajina, 504 na vrchole pohoria Hajag, jej realizáciu a finančnú údržbu prevzala sovietská strana. Nejakú vetraciu somarinu. To je tá pičovina, čo vidíme zvonku, nie? No to môže byť. Tá veľká.
v tomto žlabe, čo vidíte práve teraz, to je pred týmito krytmi, v tomto viedli káble. Najzápadnejším bodom komunikačného systému bola stanica 504, ktorá bola výnimočná nielen tým, že ju stavali Sovieti, ale bola aj účinná pred jadrovými strelami, na rozdiel od ostatných troch staníc postavených v Maďarsku. To je Franky vrátnica. Vrátnica, koľko tu je ešte stará, ona je podlaha. Čože? Tie kasáte, kde sme boli. Aha. Poslal som ti ho. Poslal. Si ani nepamätám, čo som poslal, neposlal. Nakázané tam nahrať. Ale aké veci? Ruské. Však Rusi majú taký oný, že iba ľahajú. Ja som to v Kieve videl na stanici. Ak sa vám video páčilo aj z tohoto opusteného miesta, dajte mi tam like, koment, pozdieľajte ho a samozrejme odber. Uvidíme sa o týždeň. Ahojte.